Počúvate Dobcast, podcast Ministerstva dopravy, nielen o doprave. Dobrý deň, vítajte pri ďalšej časti série Dobcastov o kybernetickej bezpečnosti. Aj dnes pri sebe vítam certifikovaného auditora a manažera kybernetickej bezpečnosti Tomáša Ajticha. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem. My sme sa naposledy bavili o tom, že som teda čistá nepopísaná doska, začínam s nejakým podnikaním, potrebujem svoj podnik zabezpečiť, aby bol odolný, ak môžem použiť takýto výraz, proti teda kyberútokom a takejto šikane. Však konec koncov stále nás niekto šikanuje takýmto spôsobom, veď tie telefonáty, ktoré sa nám množia v poslednej dobe a podobne aj tie maily, toho máme dosť. Čiže také tie základy sme si už prešli. Mám človeka, ktorý mi vysvetľuje, čo mám urobiť, ale to neznamená, že ja by som nemala absolvovať nejaký kurz. Alebo teda, mám ja absolvovať nejaký kurz? Je to vítané, keď sa do toho ako keby takto, že ponorím alebo potrebujem nejaké vzdelanie? Áno, ako v podstate vzdelanie a vzdelávanie je jedna z najdôležitejších častí akože toho procesu zvyšovania kyberodolnosti vášho podniku. A ja som dúfala, že poviete, že nie, že ten človek to urobí za mňa. Ale nie. Chápem. Áno, a keď si teda diváci pretočia naspäť minulý diel a keď si spomeniete, možno, že sme sa rozprávali, že sú to informačné aktíva, sú vaše. Vy ste manažér, vlastník firmy, vaše sú tie počítače, vaše sú tie auta, tie procesy, tie priestory. Vaši zamestnanci sú tiež aktívami, sú pre vás dôležití, ale vy ste teda nositeľom teda tej hodnoty a tých rizík. Takže áno, mali by ste o tom niečo vedieť. Najmete si odborníka, či bude u vás pravidelne, alebo bude nejaký externý, ktorý vám povie, akým spôsobom sa posunúť niekde v tom zvyšovaní tej odolnosti. To slovo ste použili fantastické, sa to volá, to je cyber resilience, ako tá odolnosť to je taký ten dobrý, je to niečo viacej ako samotná kyberbezpečnosť, lebo to je to, že ako ste odolní presne voči novým hrozbám, voči tomu, čo niekde na trhu alebo vo svete sa pôsobí v kybernetickej bezpečnosti. Takže, aby ste o tom niečo vedeli, samozrejme potrebujete nejaké vzdelávanie. A takisto vaši zamestnanci. Je tu na Slovensku teda uzákonené, viete, máme BOZP, požiarna ochrana, školenie vodičov v podstate pri autách. Takže prvá pomoc, máme zákonné. Kyberbezpečnosť bude očakávanie, je v tejto kategórii pravidelného vzdelávania, tak ako je GDPR a ochrana osobných údajov, kde teda tie relevantné zákony hovoria o tom, že sa máte vzdelávať. A áno, je dobré o tom niečo vedieť, už len aby ste viac rozumeli vášmu manažérovi, aby ste trošku rozumeli v tomu, že čo je to hrozba, čo je to riziko, aj keď s tým bežne robíte, ale v podstate možno pochopiť kontext. Takže určite treba nejaké pravidelné vzdelávanie, ktoré vám môže pripraviť externá firma, nejaké certifikačné orgány, akože tých organizácií je viacero, ktoré sa dajú použiť. Zase si treba ako pri bežnom živote logickým sedliackým rozumom zistiť, spýtať sa, že kto aké skúsenosti s kým má, aby ste zaplatili relevantné peniaze za relevantnú kvalitu, alebo máte niekoho, kto vám to vysvetlí. A určite áno, že v podstate aj vy ako majiteľka, manažérka potrebujete nejaké vzdelávanie alebo vzdelanie, pretože aj vy ste jeden z tých členov toho tímu a jeden z tých aktív. Takže v podstate, aj keď na to nemáte čas, lebo riadite firmu a tým zamestnancom to viete prikázať, bolo by dobré, aby ste aj vy o tom niečo vedeli, možno v nejakej komprimovanej forme, ale vy máte väčšinou prístupov, viete, od firmy. Vy ste vlastník, vy máte najviac aktív, vy máte zmluvy s ľuďmi, vy máte v podstate kľúče, viete, od trezora a od miešačky. Takže v podstate vy by ste mali o tom vedieť veľa, aj keď na to nemáte čas, lebo rozumiete určite viacej výrobe alebo rozumiete viacej financiám tej firme. O tomto treba iba vedieť, že áno, je to dôležité a viem, kde nájdem tú smernicu. Keď nastane nejaký problém, viem, komu volať. A keď o tom viete veľa, tak vás vlastne nikto, chcem som povedať, že neokašle, ale nenachytá na hruškách. Keď aspoň niečo, nejaké vedomosti máte. To je tak, platí všeobecne, že vzdelanie
vzdelanie povznáša, viete, vo všetkých oblastiach. Takže áno, keď o veciach veľa viete a o veľa veciach veľa viete, tak áno, tak sa viete rozprávať. A áno, nezaplatíte zbytočne viacej za niečo, za čo nemusíte a viete si možno porovnať takéto value for money, alebo v podstate nejakú tú primeranú cenu za primeranú kvalitu. A je rozdiel medzi tým vzdelávaním pre toho vedúceho pracovníka a pre tých zamestnancov? Že je tam nejaký rozdiel, že malo by to byť odlíšené? Záleží od typu vášho biznisu alebo od typu tej vašej organizácie, ktorú máte. Ak máte ľudí, ktorí robia priamo niekde ako keby nejakú výrobu, tak áno, mali by mať možno viac, možno trošku detail na to, čo je možno priamo v tej výrobe. Keď máte ľudí, ktorí robia u vás personalistiku a robia, alebo ste personálna agentúra, alebo ste účtovná firma, zase budete mať trošku viacej fokusu, viete, na tú finančnú časť a na tú dôvernosť, na tie osobné údaje, viete, na tie časti, tie systémové. No a vy ako vedúci pracovník by ste v podstate mali mať ako keby to, že vy schvaľujete napríklad služobné cesty, alebo schvaľujete prístupy, alebo schvaľujete to, či si niekto kúpi nové auto alebo nejaký telefón, takže máte rozhodovaciu povinnosť. Áno, a máte tých povinností, nemusí byť viacej, ale máte viacej tých rozhodovacích manažerských. Ľudia môžu mať viacej výkonných. Takže vy budete väčšinou mať školenie možno viacej na to, na schválenie, na posúdenie nejakej požiadavky, či na nákup, alebo na nejaký prístup, no vy rozhodnete. Áno, Jano nastúpil do výroby a prečo si pýta prístup do mzdového systému? Viete? Zamieta sa, hej? Alebo v podstate nastupuje zase niekto na finančné oddelenie, tak automaticky viete, že sa mu pridelia tieto 3 informačné systémy, hej? A výrobný nepotrebuje, hej? Ja sa vám priznám, že ja som si myslela, že takéto školenia alebo kurzy budú skôr pre niekoho, kto už má vzdelanie. Že nejako som sa nezamýšľala nad tým, že pre laikov, ktorí o tom nevedia vôbec nič, nie, že takéto je. No ale viete, keď máme neznalosť zákona neospravedlňuje. Takže to ako keby ste povedali, že keď si sadnete do auta, tak asi nie ste laik na cestnej premávke. Hej? Takže keď riadite firmu, máte informačné systémy, no tak už nemôžete sa považovať úplne za laika v IT, no lebo už máte telefón, v ňom sú aplikácie, v ňom nejaké systémy, máte počítač, do ktorého sa prihlasujete nejakým menom, heslom. Takže nejaký ten základ každý má a na ňom treba stavať. Viete, akože, a je zase primerané opatrenia. Už som o tom hovoril, že to, čo je pre vás dôležitejšie, tak budete viacej chrániť. Na dôležitejší systém bude zložitejšie heslo, hej? Na najdôležitejší systém bude viac faktorové overovanie, že vám bude chodiť nejaká SMS-ka, budete mať nejaký autentikátor, že potvrdíte ten prístup, vstup do toho systému. Alebo budete mať vstupné karty a budete mať ešte nejaké kľúče a ešte vstupnú kartu, keď je ten priestor a tak nejaký ten objekt je najdôležitejší. A nie každý, viete, bude mať tie kľúče a vy budete vedieť, že keď niekto chce vstúpiť do zabezpečeného priestoru nejakej serverovne vašej firmy alebo nejakého skladu, v ktorom máte personálne dokumenty, ktoré sú pre vás dôležité, tak vy to musíte vedieť. Takže vám potrebujete vedieť iba základné znalosti o tom, že nie každému je všetko dovolené a že v podstate skôr na začiatku treba mať ako keby, že všetko je zakázané a iba prideľujete na výnimky a na nejaké povolenia pridávate tie konkrétne prístupy alebo nejaké povolenia na vstup na nejaký systém. Asi sa rozhodujete podľa dôležitosti toho aktíva, toho zamestnanca, či mu dáte telefón za 500 €, alebo potrebuje za 800, alebo potrebuje za 1500. Podľa toho, koľko bude jazdiť na aute, tak asi je rozdiel nejaký v autách, ak by ste boli väčšia firma, ktorá to rozdeľuje. Proste vždycky sa robíte nejakú analýzu, či finančnú, alebo analýzu rizik toho, že čo to potrebuje. Ak máte človeka, ktorý býva na polomke, viete, pod lesom a nasneží tam každý rok pol metra snehu, tak on vás požiada o 4x4 auto a vy viete, že ho potrebujete a musí každý deň chodiť, viete, niekam k klientom, no tak mu kúpite drahšie auto mimo, pretože zvážite riziká. Keby nemohol výjsť s obyčajnou Fábiou, tak v podstate nepríde k práci a vy prídete zase o nejaký príjem a o nejakého klienta. A čo sa týka týchto kurzov alebo školenia alebo celkovo toho vzdelávania, tiež to je niečo, čo treba opakovať asi po nejakom čase?
Áno, akože, a nie len preto, že to hovorí legislatíva, ale preto, že v podstate prichádzajú nové skutočnosti, nové hrozby. Takže áno, vzdelávanie je dobré opakovať. Preto, a nemusí byť ten sada tých vecí, sme starší, takže zabúdame. Hej? Takže v podstate je dobré si povedať, že OK, čo je to riziko, alebo čo je to nejaká hrozba, alebo čo je to nejaký prístup, pretože to denne používate, aby sme mali nejaký kontext. Nie je to, viete, nie sú to stovky pojmov alebo vecí, ako je to niekoľko málo, ktoré majú nejaký kontext, nejakú cestu. A musí sa to opakovať už len preto, že sa svet sa mení. Viete, nemôžete mať školenie na BOZP z pred 10 rokov, v podstate ono by sa stále tiež malo vyvíjať, pretože sú nové veci. Sú nové autá, sú nové predpisy cestnej premávky, sme na pôde ministerstva dopravy, takže sa menia sa značky, menia sa cesty. A v podstate musíte vedieť, že čo znamená, aby ste sa tomu prispôsobili. A takisto bezpečnosť. Bezpečnosť je, alebo kyberbezpečnosť je neuveriteľne ako dynamická disciplína, kde, viete, ten rozvoj je po rokoch. Áno, akože po rokoch sa to dramaticky mení. Tu keď vypadnete na rok, na 2, tak ste v inom svete, viete, akože v podstate komplet. Lebo toto mi príde, že každý pomaly týždeň prichádzajú tí hackeri s nejakými vynaliezavejšími spôsobmi, ako vás proste hacknúť. Áno, že to práve to je to, že ako systémy sú tvorené ľuďmi, alebo áno, už teraz niektoré sa definujú pomocou AI, viete, ale stále to píšu ľudia, stále tie systémy niektoré, ktoré sú tu dlhé roky, tak majú diery, viete, majú v podstate nejaké slabé miesta, ktoré sa postupom otvárajú alebo nájdu a nejakým spôsobom sa využívajú alebo zneužívajú. A potom sa zase sú firmy, ktoré to nejakým spôsobom plátajú. No a potrebujete vzdelávať ľudí už len preto, pretože teraz v poslednej dobe boli rakúske telefónne čísla. Tak akože vzdelávanie alebo zvýšenie povedomia vašich zamestnancov je aj to, že im proste napíšete ako majiteľka, dávajte si pozor, akože v podstate nie každý možno sleduje sociálne siete, ale dávajte si pozor, milí zamestnanci, akože sú teraz telefónne čísla. Máme síce veľa klientov v Rakúsku, ale nedvíhajte čísla, ktoré proste nemáte overené, hej? Vybavené. Zvyšujete povedomie, v podstate ako to vzdelávanie, aj to zvyšovanie povedomia, ten tzv. Awareness, je to, že iba hovoriť. 80% problémov vo firmách je cez ľudí. Ako cez zamestnancov. Že keď ich nebudete nejako vzdelávať, tak môžete mať najlepšie zabezpečenie, najdrahšiu technológiu, sieťovú a firewally a čokoľvek, keď vám ten človek tú kartu niekomu požičia, alebo povolí prístup do toho počítača, do toho systému niekomu inému, alebo otvorí nejaký podozrivý e-mail, ktorý povie, že som nevedel. Hej? A napriek tomu, že to 100-krát počul, aj tak na ten 101. sa to môže stať. Môže, ale každým ďalším vzdelávaním tá pravdepodobnosť je menšia, pretože máte 100 ľudí vo firme, tak akože pri prvej kampani, viete, také phishingové, možno klikne 20. Ale keď im poviete, čo tá tým je, tak možno druhý rok, možno už len 5. Viete. Ale medzi tým sa pripravíte na tie následky, že budete vedieť, že už sa technicky pripravíte na to, že čo to môže spôsobiť, aby ste obránili tú vašu firmu. A na druhé, budeme vzdelávať ľudí, aby ich bolo každý rok menej. Vždycky nejaký bude, lebo príde niečo sofistikovanejšie. Príde proste fotka z céry, ktorá vyzerá ako dcéra vášho kamaráta, ktorá potrebuje, viete, teraz krv, alebo potrebuje obličku. A tam je linka, kliknete, viete, akože proste tie možnosti a tie cesty sú neuveriteľne, viete, kreatívne a zlepšujú sa. Takže stále to bude. Ale už, viete, už nikto teraz neotvorí asi mail, ktorý je napísaný lámanou slovenčinou, že vám chce niekto z Nigérie poslať $5 miliónov a pošlite mu účet. Áno, presne tak. To mi chodí stále. Áno, a teraz tam plačú, viete, tí princovia nigerijskí, viete, s tými prachmi, čo chceli rozdať, nemajú to komu dať. Teraz... Nikto nechce. Áno, teraz nikto to nechcel. Tak už teraz už to píše AI, už je tá gramatika je niekedy lepšia ako väčšiny povedzme riadiacich pracovníkov, ktorých máme. Takže už to nie... A keď vám dá sa urobiť mail vo vašom mene na tých ľudí, doména sedí, meno sedí, všetko sedí. Aj podpis dokonca sa môže presne tak, akože už ako keby je to veľmi sofistikované. Takže keď ľuďom nepoviete, že nebudete im zvyšovať, viete, to povedomie, že ja takéto maily akože nikdy nepíšem.
tak ako banka vám povie, že my vám nebudeme nikdy od vás nebudeme chcieť prihlasovacie údaje, takže ak vás niekto toto chce, tak je to podvod, hej? Lebo také nikdy nerobíme. A vy nikdy nebudete písať na účtovné oddelenie, že teraz rýchlo, Marta, pošli 100 000 eur za túto faktúru. Také nikdy nepíšete, tak tým pádom Marta bude vedieť, že keby taký mail dostala, že aspoň ma zavolá, že či to platí. Hej? Takže to zvýšenie povedomia pre tých bežných ľudí, ale aj pre vás. Takisto. Chráni aktíva. Hej? Takže tým pádom, že bezpečnosť vám teda neprinesie zisk, ale vám ho zachráni. Ako keby zachráni vám to, čo máte vo firme. Lebo stáť niečo bude. Vždycky to je niečo, ako keby viete, niečo za niečo. Pomôžete si povedať, že investujeme 10 000 do bezpečnosti, aby sme ochránili 100 000 biznis. Hej, napríklad. Alebo si poviete, že máme miliónový biznis, OK, no tak koľko som ochotný, koľko poistenia zaplatíte, aby ste si ochránili biznis. Viete, ako, takže to tak je. Ako to poistenie platíte len tak, sa vyhodí, že vám niekto možno dá peniaze z tej poisťovne, alebo za tú sumu urobíte nejaké iné opatrenia, aby ste to ochránili. Takže si to zhrňme. Mám podnik, vstúpila som do tohoto sveta podnikania, potrebujem ho zabezpečiť proti kybernetickým útokom, to som už urobila. Zavolala som si na to nejakého človeka, preškolila som sa ja, preškolila som zamestnancov. Aký je ďalší krok? Opakovať, áno. V podstate potrebujete ako už s tým žiť. Bezpečnosť je ako life cycle, je to v podstate nejaký životný cyklus, ktorý sa stále opakuje, pretože svet sa mení, prichádzajú nové hrozby, tých ľudí pribúdajú vám ľudia do firmy, niektorí odchádzajú, ľudia zabúdame, takže treba to stále živiť, stále musíte sa venovať nejakým rizikám. Máte nové veci vo firme, venujete sa novým biznisom, novým trhom, vstúpite do iných krajín, kde je nejaká iná legislatíva, ktorej sa zase treba venovať. Takže bezpečnosť je nekonečný už proces, ktorý ale stále treba brať sedliacky rozum a primeranosť. Hej? Stále si povedať, že nemôžete hovoriť, že nejdem to riešiť, kašlem, však kto by ma napadol, viete, akože budeme veriť, že sa nič nestane. Teologická bezpečnosť, áno, veríme, že sa nám nič nestane. Alebo sa proste budete pripravení za nejakú primeraný čas, primerané zdroje. Či sú to časové, alebo sú to ľudské, alebo sú to finančné. A budete pripravení a zvýšite tú odolnosť firmy voči takýmto veciam. 100% to nikdy nebude. Hej? Nikto nie je na 100% zabezpečený, ale každým tým opatrením, či máte rizika riešite, alebo vzdelávanie, viete, alebo v podstate toho nejakého manažéra, alebo nejakým firewallom, viete, nejakým systémom, ktorý vám chráni tú vašu sieť. Každým tým opatrením zvyšujete. A vy musíte budovať ekosystém tej odolnosti, ktorý má byť vyvážený a primeraný tomu, aký biznis robíte. Takže si to ešte niekedy zopakujeme. Určite áno. Budem sa veľmi tešiť. Ešte raz veľmi pekne ďakujem Tomášovi Hetychovi z kompetenčného a certifikačného centra kybernetickej bezpečnosti. Ďakujem. Ďakujem. A dovidenia. Pekný deň. Dovidenia. Pekný deň aj vám.